Deň dobrý do panstva. Kto pel? Action Stations. Replay na dnes číslo 2. Aby sa nepovedalo, že sme dlho nerobili videa zase, ako hovorím, som vysvetloval v minulom videu, že svátky boli, všetko bolo. Tentokrát Degrasse. Degrasse v divízii. S Dukou Daostou. Da Aosta a Warspiteom. Chlapci chytili akože pekný matchmaking. Tak si kúkneme, jak dokáže Degrasse porobiť veci, keď robí veci. Alebo neporobí veci? Ja už neviem. Každopádne káva vo mne po prvom videu. Myslím, že tam to išlo hneď a rýchlo a zaraz. Takže ešte čakám na nástup účinku toho kofeínu. Tari, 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 ja to dosť rýchlim. Tak. Výborne. A Marblehead do toho. Večer nás dropol, netrafil. My sme si pripísali prvý za že jedno prvé body. Prvý damage. Oh, musíme obmedziť tú kipu. Potom mi len tá čeština napadá. No ja no. Degrasse a jeho oblúčky. Na 16 kilákov full range. Ty vole, my sme nejaký zrýchlení stále, ne? Videl som, jak to Agano tam kamo letelo. A ne sme. Počkaj, to je normálna rýchlosť. Není. No ja som teraz normálne, ja som za seba zmetený. Ja som tu niekde posunul rýchlosť. A teraz sme tuším dobre. A? Ouuu, pekne. Keď si sklanú rum, tak to dopadne, divaj sa, bum. Je ako tak strašne, chceš dať tie killy, tak strašne, že sa normálne, ako, to dobičuješ, jeden do druhého a druhý do tretieho. Dobre. Hľadáme citadely, ďalšie. Tieto, presne. Jako. A to sa oplatí, Horste. Viete, čo je nechutnosť na týchto týroch? Ja vám to normálne prezradím, ale len preto, že ste to vy. Zoberte si, že ste hráč, ktorý už má niečo odohraté. Máte lodičku, ktorá je schopná niečo robiť. A dojdete medzi týchto chlapcov a devčatka na tieto týry. A oni tam plávajú rovno. Vy tam prebijete na križníku proste tie APčka a vy toho človeka rovno vypnete a poviete si, že A ne, že by to bolo špatné. Ale ono to potom fakt vyzerá, že potom každá druhá loď je proste úplne brutálne dobrá. A nie je to úplne pravda. Proste vám vaša herná situácia a váš skill, ktorý ste získali rokmi hrania, odopierania a všetkého možného a tréningom a bla bla bla. Vám sa proste automaticky tak nejak zužitkuje a zúročí v tej hre. Ja mám pocit, že ten klinik ten si ďala, že komplet ešte aj k tým torpedám. Torpeda z lietadlovky. No, torpeda od nás, hotovo, vybavené. Jak by povedal klasik, potlačil si to dvojité večko a čapol to torpedou. Chudák Marblehead, to za chvíľu prepneme APčka, to už vidím.
A Mexiko. No. Už sú tu tie apečka, dobré. Marble dostal od niekoho citadelu, bolo vidno tú tlakovú vlnu. To je nechuťárna, čo? Kámo, citadel narvaných toľko, a to hráme reálne šeskový križník, ale toľko citadel narvaných, strašne to je... To je ako, neviem, to nie je to moc trošku? Ako mu tým prospiete, co? Chudák, a ten s tým Mexikom sa tu snaží nás trafiť. Jako jedinú nevýhodu, ktorú ja pocitím na križníkov vo všeobecnosti, je to, čo hovorím stále, je... Križníky sú zábavné na hranie, fakt sú také, že nemôžeš doslova že kempiť vzadu v prdeli. Teoreticky sú také situácie a možnosti, že OK, pofarmíš si, pokempíš si, blá blá blá. Ale vo väčšine prípadov si na tom vlastne tak, že ten križník, ak sa rýchlo hýbe na tom mori, tak sa dostáva do tých situácií kadejakých. A tým pádom s tým treba vedieť akože narábať. Výhoda je, že pokiaľ má nejaké tie silnejšie delička, tak samozrejme križníkom na svojom týre alebo od týre nižšom dokáže narvovať takéto citadely a vtedy máš fakt pocit, že si strašne super. A tá najväčšia nevýhoda ale toho križníku je presne v tom, že ako náhle tá bitevka sa raz trafi. A ona sa raz trafi. Tak všetky tie hapka, ktoré ti v podstate miznú postupne ako teraz, a to tam ešte nebola napálená citadela, proste nedohyluješ, no. Na týchto lotyroch absolútne, to je ako tu pár premioviek má healy, na sedmičke mám taký dojem, teraz neviem, či nejaký heal okrem gráfa má nejaký križník heal na šeske, počkej, neviem, či Leander má, nemá. Teraz nepamätám, či tí Briti aspoň majú nejaký healy aj na šeske, mával to len gráf svojho času. Takže je to taká sranda. Toto je jediná nevýhoda, ktorú ja pocitujem fakt pri križníkoch, že pozri sa, nič zle neurobil. Máme fantastické 4 killy, farmený damage, kokos úplne brutál. A divé sa na tie HPčka, proste sme normálne v prdeli pod polovicou HPček. A to sa to Mexiko ani raz normálne netrafilo, že by nám narvalo takú, že by nás ziplo. No chuďak už na nás ani nemierí, tak to je hodne špatné. Do toho lietadlovka nám to venuje lietadla. Mexiko čistý broadside. Chuďak nerieši. Párkrát sa netrafil, tak si povedal, že už mu to za to nestojí, aby zmieril znova. No jo, to neprešlo. HPčka nám miznú. Jojojojojojoj. Mexiko. Jako toto je Cyclobing, originál. toto je moc. Jako, ja nehovorím, že Degraz je zlá loď, jako vďaka tej rýchlosti. Jako je dobrá, ale fyzicky, že si nabehneš proste s tým križníkom na bitevku, jako dobrý deň, tu som, a tá bitevka proste ešte ti otočí brocet a povie ti, vieš čo, kámo, dneska už na teba nemám náladu. Jako kľudne si ma tu sfarmí jak prasa. Je tam Trento, ja bych to Trento radšej strelil asi jak toho Vesra. Ne? Fakt? Veser bola lepšia voľba. Jako, ja rozumiem, že Krakena už máš, na farmene máme. Ale neviem, či by som radšej nezabíjal Trento. Samozrejme, chudák Ujo brzdiť vo Raspajtovi v strede mapy, ten kým sa s toho pomalou loďou niekam dostane. Ten je ešte len v strede, my už sme to dávno tí vole u NMákov na spawne. To tu rektíme. Lietadielka akože padajú z neba, jak podťaté. Trento, a.k.a. Semtex, tí vole, ten len uteká. Veľká ráže doma, to už je 5. medaila, pre istotu spojenec, Kraken. Aj First Blood, všetko máme. No. Baráž pustená.
Že ďalšie lietadielka dole. No, lietadlovke ostáva ešte kúsok. Medzi tým náš Bayern po nej strieľa. Bayern sa netrafil vďaka tej brutálnej brokovnici a disperzii, ktorú dostal, no celé zle. Kill číslo 6 doma. Aj Semtex už má spojenca. Ideme tými APčkami. Lietadlovka. Kámo. Ej, no neviem, či úplne, ako... Ako by som ti okomentoval? Ako by som ti to okomentoval? Ako? Povedz mi, ako mi s kľudným svedomím môžeš poslať takýto replay? Ako? Máš ty Boha pri sebe? Je ti toto normálne? Toto by poslať? Jakože, došiel na tier 6, rozbil tam 7 kg, tam narval. Kam došiel, to zabil. 10 citadel, ty vole, s križníkom, chápeš? 2-300 base expo medzi šestkami, to je, keby si mal asi 4000 base expo na desiatkách. To je proste skoro jak prasa. To ešte samozrejme pomohli aj tie lietadielka do toho. Neskutočne, chudák brzdí s tým Warspiteom, fakt brzda na konci mapy. Sorry, ujo brzdiť, ale proste. Rokiero bol nenažraný, absolútne nenažraný. A vykiloval tam 7 lodí, no neskutočne volače. Strašné, toto je proste strašné. A ešte si zarobí 670 tisíc za hru, no tak to je... Tak sa to delá. Pane, čo ti mám povedať? Ja osobne si myslím, že... Neviem, či by som sa musel ísť normálne pozrieť na WoW Stats alebo niekam, ale mám taký dosť dobrý dojem, že Degrass ako šeskový krížnik, pokiaľ nechytíš hru, kde brutálne nafarmíš nejaké top tierové lode, to znamená, že ťa to šupne ako šesku medzi osmičky a ty proste to hečkuješ. Tak ja mám taký pocit, že v rámci toho, že si bol medzi šeskami a peťkami, si už lepší damage ani výsledok mať nemohol. To proste, toto je absolútne neskutočne prekonateľné. Ja teda si hovorím, že čo to za replay, ako som to zase povyberal, ty vole. Najprv toto Moukano s tým Evženom zahral jak úplný král a toto je normálne. Napadá ma jediný výraz, ktorý nám práve rozprával Kotičak, ešte mám taký dojem, že pred sviatkami, pred Vianocami, mi hovorí, že ja mu hovorím, že aký si dobrý, že hráš to ako generál Močka, ale Aďo, ne, ja som polobuch. tak to nejak si predstavujem, keď to hrá polobuch, pretože je ako chudáci animáci, ja normálne neviem, či ti mám pogratulovať k tomu, že si ich tam zrušil, jak žiadosť na plyn, alebo čo toto bolo vlastne za hru. No strašné, Ježišmaria. 7 lodí uprataných, jak hovno potrubím. Pane Bože, no to je moc. To je moc. Roukiero, fuj to. Už to nerob. Ježiš, normálne. Normálne si daj novoročný záväzok a povedz si, lotiri nehrám. A to ešte Moukadovi musím niekde napísať, že chodte hrať desiatky. Nehrajte tie lotiri. Chápeš, že sú proste hráči, ktorí by nemali chodiť hrať lotiri. Ja to hrám len kvôli kipinke. No, nebyde, tak ja tam nepáchnem. No proste, chudáci jednemáci, normálne mi je ľúto teraz všetkých, siedmých. Ježiš, to je strašné, pekná hra. Ďakujem moc za poslanie replu, toto bolo niečo, ty vole. No dobre, káva dopýta, myslím, že mám oči ako veverička, nič. dneska už ďalšie replay nerobím, ja sa na to bojím kliknúť. Po týchto dvoch hrách, ja som myslel, že dneska dám 3 replay von, ale... Jako, ja viem, že ešte aj tretie tá mama, to už mám akože top tierovú loď a to už sa normálne bojím na to kliknúť dneska, aby som to tam nespravil, pretože mám normálne strach z toho, čo vy toto robíte s tými loďami. Je to normálne? Kam na to chodíte doslova? No bekte. Perfektné. Krátulka, veľká krátulka, vynikajúci výsledok, absolútne super to bolo. To bolo niečo teda. Pofarmené, pokilované, výborné. Díky moc ľudia aj vám za pozeranie. Kľudne mi napíšte do komentu, čo si myslíte o ich super hraní a my sa počujeme tentokrát až večer na streame. Takže zatiaľ, pa.